Ružomberku, ružomberskí fotografi, tanečné súbory, budú sa konať organové koncerty v jezuitskom kostole v organovej sieni Katolíckej univerzity, ale budú sa konať aj šachové majstrovstvá medzinárodného významu v hoteli Kultúra. Až to vyvrcholí tým, že 3. júna začne ružomberský jarmok, ako tu bolo spomínané. To znamená, Ružomberok má bohatý kultúrny program, môžete zažiť veľa spoločenských, kultúrnych, aj športových a umeleckých podujatí. A ja vám srdečne doporučujem, aby ste čo v najhojnejšom počte sa zúčastňovali týchto akcií, či už v kultúrnom dome Andreja Linku, alebo v synagóge, alebo v hoteli Kultúra, alebo všade tam, kde sa budú tieto akcie konať. Teší ma aj veľká účasť dnes na týchto oslavách májových, kde nám náš folklórny súbor ako tradične predvedie stavanie mája. Takže ja si myslím, že je dobré zachovávať tradície, ja si myslím, že je dobré sa hlásiť k Ružomberku, pretože Ružomberok, tak ako má za sebou zložité časy, tak ho asi v budúcnosti čaká lepšia perspektíva a rozvoj, a to, že každý, kto tu bude žiť, tak bude rád, že tu žije, nebude odtiaľto nikam odchádzať, a chystajú sa tu dve významné akcie, ktoré to zabezpečia. Jedna z nich je obrovská investičná akcia na Mondi SCP, kde sa bude stavať v nasledujúcich rokoch veľmi rýchlo najväčší papierenský stroj v Európe, ktorý zabezpečí stabilitu tohto priemyslu u nás, stabilitu pracovných miest, aj nové pracovné miesta. A veľmi tu bojujeme za to, aby moderné cesty sa križovali v Ružomberku, aby sa začala rýchlo stavať R1 z Ružomberka do Banskej Bystrice, aby sa pohol aj úsek Ivachnova, Hubová, aby naše mesto bolo prístupné investorom, aby bolo dostupné turistom, a aby z nášho mesta sme sa tiež veľmi rýchlo dostali jednak na ostatné kúty Slovenska, ale aj do iných krajín. Takže Ružomberok, keď vyhrá tento boj, tak ho čaká svetlá perspektíva. Preto vás ešte raz srdečne vítam a som veľmi rád, že môžem týmto otvoriť Dni mesta Ružomberka. Ďakujem vám za veľkú účasť.